Dobrý deň. 2 mesiace po predstavení modelu Canon EOS 40D sa nám táto poloprofesionálna zrkadlovka konečne dostala do rúk. Na internete už môžete nájsť množstvo recenzií a testov k tomuto fotoaparátu, v ktorých si počínal naozaj vynikajúco. My sme sa rozhodli dať našej recenzii určitú tematiku a keďže parametre tohto prístroja ho predurčujú na použitie v náročných podmienkach športovej fotografie, smerovali sme našu recenziu práve týmto smerom. Už predchodcovia 40D boli známi decentným dizajnom a výbornou ergonómiou a ani nový model neopúšťa stanovenú líniu. Dizajn prístroja však bol mierne prepracovaný a všeobecne možno povedať, že len k lepšiemu. Zmeny sa dotkli najmä gripu, ktorý bol mierne zvýšený a lepšie vytvarovaný, čo sa odráža na ešte príjemnejšom a istejšom úchope. Čo sa týka ovládacích prvkov, tak tie zostali takmer nezmenené, veď prečo meniť niečo, čo výborne funguje? Väčší trojpalcový LCD displej si vynútil presun 4 pre snímanie bezvýznamných tlačidiel z ľavej strany LCD pod neho. K týmto tlačidlám pribudlo ďalšie, pomocou ktorého je možné rýchlo vyvolať a nastaviť scénický parameter snímania. Po vzore profesionálnych modelov Canon sa aj na 40D objavuje tlačidlo AF ON pre rýchlejšie a jednoduchšie ovládanie autofokusu. Na otočnom voliči snímacích režimov sa objavili 3 nové režimy s vlastným nastavením, ktoré ocení nejeden užívateľ so záujmom o serióznu fotografickú prácu. Každého fotografa musí potešiť väčší hľadáčik a výborne fungujúci systém automatického zaostrovania s 9 krížovými senzormi, ktorý pracuje spoľahlivo aj pri nedostatku svetla. Športový fotograf zas určite zaplesá pri stlačení spúšte v režime kontinuálneho snímania. Frekvencia cez 6 obrázkov za sekundu v kombinácii s presným a rýchlym zaostrovaním je zárukou množstva akčných a dynamických záberov. Prevratnou novinkou je možnosť komponovania obrázku pomocou LCD displeja, tak ako sú zvyknutí užívatelia z kompaktných fotoaparátov. V športovej fotografii táto funkcia veľký význam nemá, ale pre snímanie makrozáberov alebo pri krajinkárskej fotografii zo statívu je táto novinka neoceniteľná. Najmä keď ponúka možnosť náhľadu na scénu s nastavenými hodnotami a zaostrovanie pri 10-násobnom zväčšení. Za zmienku určite stojí aj nové menu prístroja, to je prevzaté z profesionálnej jedničkovej rady a je teda rozdelené na viac podstránok s menším obsahom, v ktorých už nie je nutné neprehľadne scrollovať. Stránky sú pekne farebne rozlíšené a dobre rozdelené je napríklad aj menu vlastných funkcií. Vyberať stránky a pohybovať sa v nich môžete jednoducho pomocou joysticku v kombinácii s otočným kolieskom. Dobrou pomôckou je aj tzv. Moje menu, ktoré je poslednou stránkou menu. Sem si môžete navoliť ktorúkoľvek položku a dostať ju tak z hĺbky bližšie k povrchu, čo sa prejaví na rýchlosti a pohodlnosti ovládania. Z doterajšieho popisu sa zdá, že sme natrafili na dokonalý prístroj, ktorý nemá žiadne nedostatky a oni sa skutočne hľadajú len veľmi ťažko. V prvom rade musím spomenúť nižšie rozlíšenie LCD displeja v porovnaní s konkurenciou. Osobne v tomto nevidím veľký problém a keby som nevidel displej Nikonu D3 a Sony Alpha 700, tak mi na displeji od Canonu nič nechýba. Zaostrovanie za pomoci Live View je tiež ešte v plienke a ešte určitý čas potrvá, kým bude možné túto funkciu využívať pri akčnejšom snímaní. Ak sa zameriavate prevažne na športovú fotografiu alebo vo vašej tvorbe prevláda akčné foto, je tento model pre vás to správnou voľbou. Ak zase rozmýšľate nad tým, či sa oplatí vymeniť vaše spoľahlivé 20D práve za tento model, odpoveď je jednoznačne áno. V prospech Canonu EOS 40D hovorí nielen výborná obrazová kvalita, parametre a užívateľský komfort, ale aj cena, ktorá je v prípade tohto fotoaparátu stanovená naozaj dobre a za svoje peniaze dostanete výkon, aký požadujete. Naozaj ho dnes musíme vrátiť?